Stíhame! Ja stíham. Poď postel, drž to. Ideš, Kostel, ideš! Makaj! Trháš, choď! Nepočínam. No, to jebe! Ne, nám nejde, Beky, nevyskakovat. Nám nejede. Nám nejede. Makám. Zdržím ho, za gate. Ale nie je to taká sranda, jak som si myslel. Idem inde. To sa mi líbilo. No tak. Keď vám hovoríš, že sa to dá, tak sa to dá. Chce nahoru, že? Pekne, jasne, hore. Dobre, ja som dofotil, vybiela sa mi baterka, idem to vymeniť. Hej! Tam sa chová tá revoltíka. Ja sa